Zdravím všetkých PHPkarov, vítajte pri mojej prednáške, v ktorej vám predstavím drobné vylepšenie vášho workflow z Cloudcode a to sú custom slash komandy. Nebolo inšpiráciou pre túto prednášku objavenie tohto GitHub repozitára, kde autor prichystal obrovskú zbierku vylepšení workflow pre Cloudcode a nájdete jednotlivé vylepšenia v zložke CC Sessions a vidíte, že autor prichystal vlastné subagenty alebo vlastné komandy, to sú tie naše slash komandy a toto je presne miesto, z ktorého som čerpal, ale sú tu aj hooky, protokoly alebo aj iné ďalšie featurey, ktoré som ani nevedel, že Cloudcode podporuje. Ale možno si vravíte, že toto je neskutočná raketa a je veľmi ťažké sa na niečo takéto onboardnúť. A to bol presne aj môj prípad. Ja sám seba by som povedal, že som taký Cloudcode noobík. Moja najzložitejšia vec, ktorú som z Cloudcode vedel urobiť, bolo napísať ultrathink. Ale tento repozitár je ako ultra hacker level 9000 a prišlo mi to veľmi zložité. Ale práve custom slash command mi príde, že sú na začiatku tohto spektra. Je to taká tá najmenšia jednotka, najmenší effort, ktorý môžete vykonať, aby ste zlepšili svoje vlastné workflows v Cloudcode. A kde mi to dáva najväčší zmysel je scaffolding. Možno si pamätáte, už je to dnes 14 rokov, keď Ruby on Rails spopularizovalo scaffolding. Je to spôsob, ako na konzoli generovať kód. Ale vôbec nie pomocou AI, tak ako to robíme dnes my, ale programatoricky, doslova mechanicky. A toto sa potom prenieslo napríklad do PHP frameworkov, Symfony alebo Laravel. V Node.js bol populárny projekt Yeoman. A fungovalo to tak, že vy ste spustili na konzoli prompt a povedali ste mu, vygeneruj mi databázový model, v ktorom chce mať titulok a description a stavili ste im nejaké tipy. On sa zamyslel a vygeneroval pre vás databázové migrácie, vygeneroval pre vás routu, vygeneroval pre vás kontroléra, 4 akcie a 4 nejaké views pre editáciu alebo založenie nového postu a preto všetko ešte prichystal nejaké ďalšie veci, napríklad štýlovanie vo forme CSS. No a slash komandy nám toto podľa mňa umožnia emulovať aj vo frameworkoch, ktoré scaffolding nemajú. Ukážeme si to na deme, kde to využijeme s Nete frameworkom. Predtým však, ale čo sú to tie slash komandy? Určite ste minimálne jeden z nich vyskúšali a použili a to je lomítko login. To sú tie príkazy, ktoré začínajú týmto lomítkom. A custom slash commands vám umožní napísať si svoj vlastný command. Cloudcode toto umožňuje, aby ste si písali vlastné slash komandy. Treba však povedať, ako fungujú v rámci konverzácie s LLM-kom. Máme nejaký hlavný thread komunikácie a keď používateľ napíše svoj prompt, LLM-ko odpovie, používateľ môže potom nejako doúpresniť, čo od LLM-ka chcel, to opäť odpovie. A ten command sa zaradí do aktuálneho vlákna tej konverzácie. Doslova by sa dalo povedať, že je to taká skratka pre prompt injection, ale není to v tom zlom slova zmysle prompt injection. Je to doslova alias, ako do aktuálneho vlákna konverzácie poslať nejaký väčší kus textu. Naopak, ak máme subagenty, tak tam je to urobené tak, že hlavné LLM-ko, hlavný thread prichystá nejakú inštrukciu a túto inštrukciu potom spustí v novom čistom kontexte v subagentovi. Ten začne vykonávať svoju prácu, používateľ môže aj tu niečo napromptovať, môže aj tu zavolať slash command
A keď je subagent hotový so svojou prácou, prichystá nejakú summary toho, čo sa stalo a to pošle späť do hlavného vlákna. A to LLM-ko zareaguje a prípadne dá používateľovi vedieť, že práca je hotová. Takže je veľmi dôležité pochopiť, ako fungujú slash komandy a ako sa prípadne líšia od subagentov. Malá ukážka z dokumentácie slash komandov zo stránky Anthropic. Najdôležitejšie je, že slash komandy sú markdown súbory umiestnené v zložke cloud /commands aktuálneho projektu. Je možné dokonca prichystať slash komandy na úrovni vašej domovskej zložky a takto vytvoríte slash komandy, ktoré sú globálne, ktoré nájdete potom vo všetkých svojich projektoch. Môžete tak napríklad vytvoriť svoj vlastný slash command, napríklad yesterday summary, ktorý je potom dostupný vo všetkých projektoch, bez toho, aby bol commitnutý v jednotlivých projektoch. Čo nás však ďalej zaujíma, že slash command, okrem toho, že je nejako pomenovaný, to meno markdown súboru v tej zložke Cloud Commands odpovedá menu toho slash komandu, tak ten slash command dokáže akceptovať nejaké argumenty. A ten najjednoduchší spôsob, ako to funguje, že existuje špeciálny placeholder, ktorý potom môžete zapísať do markdown súboru nášho slash komandu a všetky argumenty, ktoré sú potom podeľované medzerou za invokovaním toho slash komandu, sa pozbierajú do tohto, dá sa povedať, poľa arguments. A predtým, než sa obsah toho markdown súboru pošle na LLM-ko, tak sa ten argument expandne, to urobí za nás Cloud Code. A urobí to takto veľmi jednoducho, dalo by sa povedať doslova hlúpo. Lepší spôsob je použiť positional argumenty. Vidíte, že sú pomenované alebo zapisujú sa ako dolár a číslo. Ak máme nachystaný takýto slash command review PR a vidíte, že posielame do tohto slash komandu 3 argumenty, obsah toho markdown súboru môže byť tak, ako vidíme na poslednom riadku a tie argumenty $1, $2, $3 sa expandnú s tým, čo sme poslali na slash command. Úplne najlepší spôsob, ktorý vám odporúčam, predošlé dva vôbec nemusíte využívať, je využívanie from matter bloku. From matter poznajú tí, ktorí niekedy blogovali vo forme markdown súborov, ktoré sa potom kompilujú do statických HTML súborov. Je to taký metablok na začiatku markdown súboru a vidíte, že my do tohto bloku môžeme uložiť 4 konfiguračné direktívy. A čo sa týka argumentov, nás bude zaujímať argument hint. Ako sa to používa? Povedzme, že chceme vytvoriť slash command s názvom review PR a chceme, aby akceptoval 3 argumenty. Tak my vytvoríme ten from matter blok. Vidíte, že to je uzavreté medzi takým blokom minusok hore a dole. A tento blok sa na LLM-ko vôbec nepošle. Pošle sa až to, čo je pod ním. A samozrejme sa naše argumenty predtým expandnú. A vidíte, že ten argument hint, my sme si tam tie argumenty pomenovali a zároveň tým, že je to hint, tak je to niečo, čo používateľ uvidí predtým, než bude ten slash command odosielať a môže mu to dať nejakú informáciu, aké argumenty ten náš slash command akceptuje a ako sú pomenované. A vidíte, že tam môžeme dokonca nastaviť description, opäť niečo, čo používateľa navedie na to, o čom je tento slash command. Môžeme mu nastaviť svoj vlastný model, ktorý sa použije iba pre beh tohto komandu a môžeme tam nastaviť dokonca veľmi granulárne, ktoré tooly bude môcť cloud vykonať v rámci behu slash command. Jedno malé doporučenie: ak chcete využívať slash komandy ako scaffolding, skúste sa vyhnúť slovu think v obsahu toho súboru, pretože ak použijete slovo think, tak slash command sa začne zamýšľať pri
každom subtasku, ktorý si vymyslí. My však chceme, aby naše slash komandy boli rýchle, aby boli doslova izolované, malé a úderné, kompaktné. A keď tam použijete v rámci slash komandu slovo think alebo think about, tak ten slash command sa neuveriteľne spomalí, pretože začne nad každou úlohou premýšľať. Ak použijete dostatočne chytrý model, ten thinking tam není potrebný a ten command potom odsýpa jeden task za druhým. Tak sa teda poďme pozrieť na to naše scaffolding demíčko. Ja som nachystal nejakú malú web aplikáciu v Nete Frameworku a pre Nete Framework som tu nachystal nejaké slash komandy. A vidíte, že ten description je potom takto pekne viditeľný, kde je popisok toho, čo každý komand robí. A ako sme si hovorili, tie custom slash komandy sú uložené v zložke cloud lomitko commands. A všimnite si, že my sme tam vytvorili ďalšiu subzložku Nete. A tu keď otvorím, tak je tam opäť ďalšie subzložky component, presenter a vidíte, ako pekne nám followuje cesta na disku, to, ako sú tie slash komandy zanorené doslova do nejakých namespaceov. A my si vyskúšame spustiť napríklad presenter inject. Je veľmi dôležité, aby ste teraz ten command, po tom čo ste ho vybrali, neodoslali pomocou enteru, ale stlačili tabulátor a v ten moment sa nám ukážu naše argument hints a vidíme, že command akceptuje na prvom mieste presenter, service a je tam dokonca aj nejaký additional instructions s otáznikom. To znamená, že ten argument je voliteľný. Pozrime sa, ako tento náš command vypadá. Len tak v rýchlosti, nie je to až tak úplne dôležité, pretože ja tento projekt potom zverejním a vy sa môžete na ňo pozrieť v kľude offline. Ale vidíte, že ja som využil tieto pomenované argumenty v tom našom bloku from matter. Nadstavil som tam aj vlastný model, nejaký lacnejší a možno rýchlejší. Ale vidíte, ako ja to LLM-ko potom pod tým from matter blokom navádzam, že tie argumenty mi umožňujú zostaviť dynamickú cestu k prezentru alebo dynamickú cestu k službe. A predtým, než sa to odošle na LLM, všetky tieto parametre alebo argumenty Cloud Code expandne a mne sa tak dosadia správne hodnoty toho, kde sa má ten slash command, v akom kontexte sa má vykonať. Čo sa týka toho additional instruction, ja doporučujem to používať ako posledný argument, posledný a voliteľný argument a vidíte, if there are additional instruction provided, execute them as well as part of the task. To znamená, že ak užívateľ nejaké dodatočné inštrukcie do slash komandu pridá, tak LLM-ko nielenže vykoná to, čo tu vidíme, ale doslova môžeme ten slash command ohnúť, aby vykonal ešte niečo ďalšie. Skúsme teda použiť náš custom slash command inject, pomocou ktorého injektneme nejakú službu do Nete Presentera. Stlačím teda tabulátor a vidíme naše argument hints. Vidíme, že na prvom mieste treba zadať presenter, ako druhý argument službu, ktorú tam chceme injectnúť a na poslednom mieste argumentov je additional instructions. Uvidíme, ako to použijeme. Takže ja mu poviem, aby použil alebo aby službu injectnul do default presentera službu s názvom Tracy e-logger. A ako additional instructions mu poviem, nech zaloguje každú návštevu v before render. A môžeme sa na ten náš presenter pozrieť, čo sa v ňom bude diať. On by si mal prichystať nejaký malinký to-do list toho, čo chce nad prezenterom robiť. Vidíme, že to presne urobil. Našiel aj ten správny presenter, pretože ten náš argument hint správnym spôsobom expandoval a napovedal
Vidíte, že editovanie súboru musíme teraz povoliť, pretože som Cloudcode spustil s čerstvým kontextom, tak ja mu to povolím v rámci bežiacej session. Vidíte, že on pridal Tracy na začiatok do use sekcie, teraz ho pridal do konštruktora, ten náš samotný logger, a teraz ten logger sa pokúsi použiť v before render. Vidíte, že ten kód tam pridal. On sa teraz pokúsi ešte spustiť Composer CQ, to bolo súčasťou inštrukcie tohto inject slash komandu. A je to skrátka pre code quality, je to malinký skript, ktorý som prichystal v Composeri v rámci tohto projektu, aby bola dodržiavaná nejaká štábna kultúra. A vidíte, že toto nebolo splnené a on sa pokúsi teraz nejakú tú chybu napraviť. To jeho navrhované riešenie s využitím PHP CBF v tomto projekte nie je dostupné, tak ja mu poviem, že toto nie je dostupné a nech sa to pokúsi opraviť textovo. Toto je niečo, čo by bolo možné do samotného komandu pridať, alebo, a to je veľmi dôležité zdôrazniť, aj komandy využívajú pamäť, ten známy súbor CloudMD, takže to, že nástroj PHP CBF nie je dostupný, by bolo vhodné napísať do CloudMD. On sa to teda pokúsi opraviť manuálne, zvaliduje si ten kód pomocou Composer CQ a uvidíme, ako to dopadne. Ten kód preeditoval, spustí Composer CQ, teraz už tam červená nie je a slash command by mal byť ukončený úspešne. Vidíme, že nám to skonzumovalo nejakých 27 000 tokenov. Toto je mimochodom drobný tip. Môžete si do Cloudcode dorobiť svoj vlastný status bar. Je veľmi jednoduché to urobiť. Spustíte Cloudcode a jednoducho mu to povedzte, že chcete do ňoho dorobiť status bar a mať napríklad cestu k projektu, cestu alebo aktuálnu Git branch, ale hlavne použitý model a počet skonzumovaných tokenov. A on to pre vás urobí. Nie je to nič zložité. Tu vidíme, že sa nám ten náš prezenter naplnil kódom, ktorý sme od neho požadovali a môžeme vyskúšať, či to loguje. Tu je zložka log, momentálne je prázdna. Ja urobím refresh stránky, to sa stalo a vidíme, že tu máme zalogovanú jednu návštevu v našom infologu. Skúsme nejaký zložitejší slash command, ktorý sme tam videli, a to je napríklad na podstránku webinars. Budem chcieť ku každej takejto webinár karte pridať 5-hviezdičkové hodnotenie alebo zobraziť, aké hodnotenie ten webinár má. Tak ja tu na to mám prichystaný slash command a tu je dobré si zapamätať to, že slash komandy bežia v rámci momentálneho threadu komunikácií. Takže je dobré, ak tie komandy medzi sebou nesúvisia, ten kontext vyčistiť. Pretože by sa nám tu celá táto história prepisovala a to by mohlo spôsobovať neplechu. Takže vyčistíme kontext a skúsime spustiť nete component new. Opäť upozorňujem, nestlačajte klávesu Enter, pretože to okamžite odošlete a on nebude vedieť, čo od neho chcete, pretože tie argumenty je to, čo ovláda ten náš ako keby emulovaný scaffolding. Takže stlačím klávesu Tab, mne tu nabehnú argument hints a iba mu poviem, že chcem vytvoriť komponent s názvom star rating a do additional instructions mu bližšie popíšem, o čom by tento komponent mal byť. Skúsime to tam poslať. A teraz naopak nebudeme sa kúkať na logy, ale pozrieme sa na naše zdrojáky, adresár UI a či sa nám do komponentov prichystá náš star rating komponent aj s tou kustomizáciou, ktorú som mu indikoval v additional instructions.
Kým pracuje, môžeme sa na tento command pozrieť. Myslím si, že vypadá tá jeho práca dobre. Zavriem inject, ale pozrieme sa na náš new component. A ja som ho tu inštruoval, aby do nášho súboru, ktorý bude tvoriť komponent, aby mu nadstavil správne meno, aby ho uložil do správnej cesty. Vy môžete v tom custom slash komande promptovať tak, ako by ste písali normálny prompt, takže mu tam môžete dať príklady kódu a ja mu tu hovorím prichystaj faktorku a ulož ju do toho istého súboru, ako je samotný komponent. A samozrejme toto sa nebude páčiť našej code quality, že v jednom súbore sa nachádza aj samotná class, aj interface pre faktorku, tak mu poviem pridaj tam presne tento PHP code style ignore, aby s tým nebol pri spúšťaní príkazu CQ problém. Takže presne takto môžem veľmi detailne popísať, čo sa v komande má vykonať a presne takto to píšte aj vy. Vidíte, že všetko zbehlo v pohode, môžeme sa prípadne pozrieť na to, ako ten výsledný kód dopadol. Vidíte, že akceptuje v render metóde vstupný argument rating a to jednoducho posiela do šablóny a súčasťou toho nášho kódu je aj interface pre faktorku. Jedná sa o vec, ktorá je špecifická pre NT Framework. Čo sa týka šablóny, vidíme, že tam vytvoril nejaký cyklus, aby správne iteroval a vykresoval jednotlivé plné alebo prázdne hviezdičky. No tak skúsme tento star rating komponent pridať do tej našej stránky s webinármi. A tu doporučujem neklírovať kontext, pretože je vhodné tento kontext pre ďalší task mať v histórii konverzácie. Vidíme, že nám to skonzumovalo 8000 tokenov, takže žiadna veľká vec, ktorá by nám nejako uberala z dostupného kontextu. Takže spustíme ďalší slash command a to je add component. Stlačíme tab, aby sme videli, aké on podporuje argumenty a vidíme, že to budú názov komponentu, názov prezentu a naše známe additional instruction. Takže názov komponentu je star, rating, komponent je, alebo presenter je default. A čo my chceme? Pridať tento komponent na všetky webinár karty. Ja mu tu ešte poviem bližšiu informáciu o tom, že pre samotné invokovanie komponentu v presentri má použiť iba tzv. Jednu továrnu metódu. A ja to tam odošlem. Môžeme si ten náš prezenter opäť otvoriť a sledovať, čo sa bude diať. Vidíte, že tu už jedna taká továrna metóda existuje. Uvidíme, či pridá ďalšiu. Zdá sa, že všetko pokračuje podľa plánu. Vytvoril tu našu továrnu factory pre star rating komponent a teraz pridáva komponent do šablóny našich webinárov a dáva tam nejaké statické hodnoty pre star rating, čo je pre naše demičko úplne v pohode. Spustí Composer CQ, overí si správnosť svojho kódu a zdá sa, že je hotový. Pozrieme sa na výsledok jeho práce. Refreshneme a je tu náš star rating komponent vytvorený pomocou slash komandov, ktoré nám emulovali scaffolding. Toľko teda k nášmu demíčku. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ak by ste mali akékoľvek otázky k slash komandom,
píšte ich dole do komentárov. Všetok kód a aj spomínaný GitHub repozitár s všetkými featurami, ktoré Cloudcode podporuje, pridáme do popisku videa. Ešte raz ďakujem a dovidenia.